imieniu Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkým. Je to zariadenie pre ľudí, ktorí sa ocitli v núdzi, či už bez strechy nad hlavou, alebo tiež majú nejaké iné problémy, či už s nejakou závislosťou. Už v podstate 4 roky pod Mariánskou horou fungujeme, snažíme sa podať pomocnú ruku ľuďom tým, ktorí sú naozaj v ťažkých životných okolnostiach. Pre nás minoritov je vždy takou inšpiráciou svätý František z Assisi, ktorý vlastne v tom 13. storočí pre všetkým ohlasoval, láska nie je milovaná a snažil sa pre všetkým pomáhať ľuďom, ktorí boli na okraji spoločnosti, tým malomocným ľuďom, ktorí jednoducho sa ocitli v ťažkej životnej situácii. Dá sa povedať, že malomocenstvo v inej forme aj dnes, aj keď už nie tá choroba, ktorá bola vtedy, ale aj pre všetkých ľudia, ktorí sú iných ťažkých životných okolnostiach. A Ježiš pozýva každého z nás, aby sme skutočne prejavovali skutky lásky našim blízkym. Preto vám popred ďakujem za vašu pomoc, či materiálnu, akúkoľvek. Po svätej omši tiež budú aj svedectva týchto našich pánov, ktorí sa podelia s vami, ako Pán vstúpil do ich životov, ako ich uzdravuje, či už z toho ťažkého životného tých životných okolností, alebo tiež aj zo závislosti. Teraz si vzbuďme ľúto za svoje hriechy, aby sme mohli s čistým srdcom sláviť sväté tajomstvo. Vyznávam všemohúcemu Bohu, drahí bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanechávaním dobrého. Všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Yeah.
Ctíme sa. Všemohúci Bože, pevne vyznáme, že Ježiš Kristus, Spasiteľ sveta, prebýva stále s Tebou. Vypočuj naše prosby, aby sme pocitovali, že je s nami po všetky dni, až do skončenia svet, ako nám to prisľúbil, lebo On je Boha s Tebou, žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým, po všetky veky vekov. Ale keď sa milujeme navzájom, Boh postáva v nás
a jeho láska v nás je dokonalá. A že ostávame v ňom a on v nás, poznávame podľa toho, že nám dal zo svojho ducha. A my sme videli a svedčíme, že Otec poslal Syna za Spasiteľa sveta. Kto vyzná, Ježiš je Boží Syn, ostáva v ňom Boh a on v Bohu. A my, čo sme uverili, spoznali sme lásku, akú má Boh k nám. Boh je láska, a kto ostáva v láske, ostáva v Bohu a Boh ostáva v ňom. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Počuli sme slovo Pánovo. Pánie Kriste. Môj milý, znám sa, že už som mal možnosť byť v tomto chráme, aj keď už si nepripomenul, aká to bola príležitosť. Prečo storočí hovoriť o charite ako také, čiže o starostlivosti, o chudobných ľudí, ľudí, ktorí majú problémy s nejakou závislosťou. Priznám sa, že mal som v určitom momente takú dilemu, lebo rôzne reakcie boli, keď sme začali sa starať o takýchto ľudí. Ale pre mňa osobne takým veľkým znakom, či chcete, svedectvom bolo to, keď bol vymenovaný za pápeža súčasný svätý otec František. Ak ho trošku sledujete, môžete si všimnúť, je to naozaj človek, ktorý má srdce pre chudobných ľudí, pre biedu, čo vôbec pre ľudskú biedu ako takú. Keby sme trošku čítali nejaké dokumenty z toho raného kresťanstva, tak sa tam spomína, že ľudia prinášali z toho, čo mali, k nohám apoštolov a tí rozdeľovali ostatným, ktorí nemali nič. Čiže to nič nového nie je, to caritas, tá láska, delenie sa s inými bratmi, sestrami je, nechcem povedať slovo povinnosť, ale to je vizitkou kresťana. Ďalšie krásne slova. Pozrite sa, ako sa milujú.
Priznám sa, že pochádzam tiež z menšej obce, ako je vaša. Je nejakých 320 obyvateľov od Žilín, presnejšie farnosť Rajec, ak viete, budú Rajec, tak ja zhruba odtiaľ pochádzam. A tiež už aj na tých obciach nie je v tých obciach taký ten vrúcný vzťah, taký, aký si bol kedysi predtým. Akási zvláštna atmosféra, nevieme, z čoho sa to berie. Radi používame to slovo, taká je doba. Poberte si na pracoviska, keď tak rozprávam s mužmi či so ženami, ktorí pracujú, že už sa človek tak neteší do tej práce, ako kedysi predtým. Také akési zvláštne vzťahy, taký chlad. Určite nejaký sociológ, nejaký odborník by nám dal nejakú tam odpoveď, z čoho sa to berie. Ale takýto nemôže byť kresťan. Následovník Ježiša Krista v dnešnej dobe. Lebo nebudeme jednoducho čitateľnými svedkami viery pre tých ľudí, ktorí hľadajú ešte Ježiša. Pavol VI krásne povedal také slova, táto doba moderná nepotrebuje tak prorokov, ktorí krásne rozprávajú o vznešených veciach, duchovných tiež, ale svedkov. Svedkov je. Ja si myslím, že keď môžeme hovoriť o svedkoch viery, zoberme si matka Teresa z Kalkaty, Jan Pavel II. Včera sme mali takú veľmi peknú návštevu v našom dome svätého Františka, aby ste vedeli trošku, kde sa to nachádza. Ak ste boli niekedy v Levoči na Marianskej hore, tak pri Košickej bráne ten náš kostol minorí, to je to kostol svätého Ducha, ponedlho budem mať odpust na Ducha. A vlastne v časti kláštora sa nachádza tento dom svätého Františka. A včera nás navštívila reholná sestra, ktorá je z rehole matky Terezy, viete, taký ten, to sáre, také modré oblečenie matku Terezu, každý z nás asi videl nejakú jej fotku. Táto mladá dievčina, ktorá vyštudovala medicínu, vstúpila do tejto veľmi náročnej rehole, je momentálne desi v Afrike. Viete, a keď tak rozprávala, ja som úplne nechápel, ako ona s takým pokojom, kľudom, možno trošku radosťou hovorí o vážnych veciach, ako jej rukami prechádza množstvo ľudí mŕtvych. Jednoducho, keď tak počúvali tí jej prístup, blízky, príbuzný, každý bol prekvapený, ako ona o tom môže hovoriť o veciach veľmi vážnych, ako je odchod blízkej osoby, smrť. Jednoducho, ona tak sama hovorí, že keď je pritom zomierajúci, už tak keby vidí, že takú predzvesť, taký práh neba, pretože častokrát sú to deti, ktoré ešte nesiedli ani na hreši, nejaké zvláštne viechy. Čiže človek, keby nemal vieru, keby neveril v posmrtný život, večný život, nedávno sme mali prikázaný sviatok na nebo vstúpenia pána, tak by to fakt nedávalo zmysel, je to tragédiou, ale preto vlastne kresťan musí byť človekom nádeje, bo smrťou to je vlastne ten transitus prechod. V úvode som spomenul svätého Františka, útulok svätého Františka, on nazýva smrť, viete, ako sestrou smrť. Prečo to je? Že svätý človek už v podstate nemá taký strach zo smrť. Lebo on vie, kam ide. Ako raz jedni rodičia prišli o dieťa a oni si tak povedali, bola to taká ťažká chvíľa pre nich, hovorí mu žene, vieme, kam išlo naše dieťa. To je veľmi vážne si to uvedomiť, že večný život nie, to nie je nejaká prázdnota, ako nás bratia komunisti učili o nejakom do ničoty ideme nejaké. To by nedávalo zmysel, naša viera bola prázdna, ešte stále žijeme tou radosťou z mŕtvych stania, veľkonočné obdobie, čiže smrťou sa nekončí, sa začína. Trošku z našej práce, ako sa to vlastne všetko začalo, ja sa vám priznám, že pochádzam tiež z rodiny, kde tiež šarapate alkohol, môj ocko mal problém s alkoholom. Možno, že aj z toho dôvodu Božia prozreteľnosť, neviem to nazvať, urobila to, že ma na prvé miesto, kde som teraz poslali do Levoče, kde už bola tzv. Kruciata oslobodenia človeka, to je spoločenstvo, hnutie, ktoré založil poľský kňaz Sluha Boží František Lachnický, tiež založil hnutie Svetlo život, čiže oázu. Ja som zpočiatku, viete, mal tiež taký strach ísť k tým alkoholikom, čo tam ja budem hovoriť, bol som ešte diakonom. A ja som takú veľmi zvláštnu vec zistil, že títo ľudia, keď naozaj doznali toho oslobodenia, ktorým sa akože dali s tým alkoholizmom,
A nie je to bol koncom jednoduché, to je taký jednoduchý príklad. Jedna taká žena, ktorá má asi 3 deti, mi hovorí, páter, to vôbec nie je ľahké prestať piť. Mňa netrápilo, že moje deti nemajú čo jesť, ja som musela vypiť alkohol. A viete, že keď žena, ktorá má pud materský veľmi silný a to prebije alkohol, to nie je také jednoduché. Častokrát mi povedať, že áno, slabá vôľa. Viete, to je obrovská fixácia organizmu na tú látku, to nie je jednoduché. Samozrejme, to nehovorím ako nejaký alibizmus, ale jednoducho som zistil, že títo ľudia, keď ich Boh oslobodil, sú oveľa viac vďační Bohu ako my, ktorí tak môže od detstva praktizujeme vieru, sme tradičnými kresťanmi. A jeden kňaz aj tak skonštatoval, že trošku im závidí tú ich žiadlivosť, tú silu potom byť vďační Bohu. Momentálne tu nie je s nami vedúci, útulku, ktorý častokrát hovorí, 40 rokov som nebol v kostole, ale v podstate cez peklo závislosti našiel vieru. On to tak pekne rozpráva, že sa dostal na psychiatrii, bol vysoký vojenský hodnostár a nejaký mladý človek tam kreslil, niečo sa modlil a on mu v podstate nakreslil, ako sa modlí rúženec. Začal sa modliť tento vojak, dosť vysokú hodnosť mal. V podstate každý sa môže smial z neho, ale on takto našiel vieru. Doslovne v tom páhne svojej závislosti našiel odrodenie svojej viery. Takých príkladov je viac. Tak sa vám priznám, že aj ja v svojej rodine, ak môže tak pre vás náhodou, ak čo nepodozrieme v vašej obci, má niekto taký problém. A keď sa vám priznám, už som bol na mnoho miestach Slovenska s takýmito svedectvami, s kázňou, že sa mi nestalo nejaká obečí mesto, kde by nebol ten problém. Všade to je, žiaľ, všade to je. A čo chcem povedať, že z tohto pekla závislosti skutočne dokáže oslobodiť jedine Ježiš. Jedine Boh má tú moc človeka skutočne vytrhnúť z tohto pekla závislosti. A človek, ktorý naozaj doznal túto milosť, je to hmatateľný dôkaz, že Boh je mocný. V tej mojej rodine, čo tak som si všimol, nebol problém s tým, že otec nebol agresívny, on nás nikdy nebil ako deti, ale aby ste vedeli, náhodou ak máte ten problém, a netýka sa to len rodín, kde je alkohol, sme také si stretli s deťmi, ktoré majú problém v rodine, rodičia majú problém so závislosťou. Najväčšie zlo pre dieťa je to, že sa rodičia hádajú. To dieťa miluje obidvoch rodičov a ono to ťažko zvláda psychicky, že keď vidí, ako tie rodičia, ktoré ono miluje obidvoch, sa hádajú. Čiže, a to je problém dnešnej doby, niekedy kvôli financiám, kvôli iným problémom, radšej sa zatvorte. Jeden taký náš kňaz, minorita, tá stará garda kňazov, viete, čo povedal? Žena, ktoré majú mužov, pijakov, alkoholikov, žena, keď príde muž opitý domov, napíte sa vody a držte ruku, je to také komické, kvôli čomu? Nerieš to v ten deň, na druhý deň, budeš sa len hádať, ubližíš svojim deťom, rieš to na druhý deň, vtedy len vydrážiš toho manžela, ničomu to nevedieš. Priznám sa, že pre mňa takým osobne veľkým motiváciou bolo, že sme sa pustili do tohto diela, keď som stretol jedného kňaza, pochádzajúci z Oravy, pôsobí v kláštore pod Znievom, otec Vladimír, ktorý nás tak úžasne povzbudil, aby sme sa nebali, mali sme strach, jak to v dnešnej dobe, nemali sme nič, ako to rozbehnúť, takéto zariadenie. Poci sme chodili do tých rodín, robili sme odborné semináre. Mňa povzbudila jedna vec. Ja som sa dozvedel, že tento kňaz je onkologický pacient, dva bypassy, ale neviem, aké vážne šelijaké operácie. Keď on sa nebal, tento chorý kňaz, ísť do takéto ťažkej práce, jednoducho nám to ako si vnútorne vyprovokoval, čo ty? Ja sa priznám, že aj moje povolanie bolo tiež také zvláštne, že tam v tom rajci boli primície dvoch novokňazov a mňa, ako ma to vlastne vyburcoval, je to jeden z tých novokňazov sa tak rozľútostil, ako si tak práve že dosol. A mňa to ako si vyprovokoval, tak on sa, vidíš, odovzdal Bohu, čo ty? Čiže ja som to nebral, budem mať pekné auto nejaké, som reholník, ani auto svoje nemám, ale jednoducho to boli akési divné iné pohnutky, akási, ja to nazvem taký Boží provokatér, ktorý nás niekedy musí vyprovokovať, ako včera sme videli tú sestričku, alebo možno, že zoberte si, mladý človek sa rozhodne ísť do nejakého zasveteného života, pritom sa musí naozaj zrieť z určitých vecí, na každého z nás to pôsobí. Si pamätám, keď som bol na základnej vojenskej službe, áno, smiali sa zo mňa, že idem na svetu, však viete chlapi, keď sme boli na vojne,
Tam sa nikto moc nechváľa, skôr sa išlo do toho pohostinstva, do kostola sa moc nechodilo. Ja som išiel otvorene, že na svetlo, už koľko výsmechu bolo, ale ja som vedel, že ten výsmech je určitým spôsobom výčitkou pre tých, ktorí jednoducho buď nepraktizujú, alebo sa hábia za vieru. A vlastne aj na tých vojenčinách, koľko sa chlapci naučili piť, už nehovoria o iných problémoch. Náš dom svätého Františka, by som povedal, má za úlohu jednu veľmi dôležitú vec, aby tí ľudia, ktorí prídu o tie veľmi vážne veci, či už po rozvode prišli o všetko, alebo o strechu nad hlavou, nie preto, že ich zbierať a stále množiť týchto ľudí, ale podá možnosti, aby sa vrátili do života. Čiže keď si mladý, hľadaj si robotu, odraz sa opäť od toho dna a chod ďalej. Čo ma tak veľmi trápi, nie každému sa dá pomôcť. Mali sme prípady, kedy ľudia zomreli, samozrejme nie u nás, ale odišli, proste buď sa podchladili, alebo zomreli na ulici. Ja som na tým tak rozmýšľal, som mal takú vnútornú krízu, Bože, má to zmysel, veď tie ľudia zomierajú. Ale som si uvedomil jednu vec, tu nejde o to, aby sme odučili ľudí piť, aby sme všetky zachraňovali, a pre všetkým pre nás veriacich ľudí hlavnou vecou, základnou dôležitou vecou je, aby ľudia sa zachránili pre večnosť. Čiže tí ľudia, ďaká Bohu, mnohí pristúpili k sviatosti, ako sa tak teraz veľmi tešil pred Veľkou nocou, aj tí chlapi, ktorí dlhodobo neboli pri sviatostiach, dokonca aj vybavujeme im rôzne dispenzy, otec biskup je veľmi otvorený, že tí ľudia si môžu dať svoje srdcia do poriadku. A toto je, myslím, že dôležité pre nás, aj keď možno, že niekedy pohrdneš tým človekom, ktorého stretne, kde si na ulici, pamätaj, každý má nesmrteľnú dušu. Ježiš to veľmi zvláštne hovorí, neprišiel som kvôli spravodlivým, ale hriešníkom. Údajne, keď si prišiel nejaký vyšší hodnostár za Marošom Kufom do Žakoviec a pýtal sa, duchovný otec, má to zmysel, alebo prečo vy ako kňaz sa staráte o takéto dačo, to prísluší kňazovi, on sa tak trošku zamyslel a hovorí, viete, neviem, ale by sme asi museli vyškrtnúť tú stať z písma svätého, kde sa píše, že pán Ježiš nechá tých 99 spravodlivých a ide hľadať toho jedného, tú zablúdenú ovečku, čiže to je nákaz. Aj ty máš vlastne úlohu ako kresťan, že na tvojom pracovisku je človek, ktorý len hreší a ty možno, že hanbíš sa priznať ku Bohu a pritom tvojou povinnosťou je, aby si urobil všetko preto, aby si zachránil túto dušu, aspoň sa modlí. Veď ani našou prosbou nie je to, aby ste teraz nevedomo ako pomáhali takýmto, aby ste sa modlili. Ja som vlastne tú reholnú sestru tej matky Terezy prosil, sestrička, prosím vás, modlite sa za toto dielo. Ďalšia taká veľmi zvláštna vec je, a som veľmi prekvapený, že túto vec skonštatoval jeden dosť vzdelaný človek, som povedal, ktorý je dosť podniká, a jeho brat sa začal tiež venovať týmto ľuďom, začal pracovať ako taký terapeut v našom zariadení. On povedal také veľmi zvláštne slova, ty asi chceš nahnevať diabla. Čo to znamená? Moji drahí, keď chcete robiť dobré veci, a svätý Maximilián Kolbe to krásne hovorí, že keď sa mal rozhodovať, že ísť nejakou cestou, či doprava, či doľava, tak keď zistil, že jedna cesta ide príliš ľahko, všetko ide aj po masle a tá druhá je veľmi zložitá, ťažká, to bol ten vlastne rozlišujúci element, že tá ťažká, to je tá povestná, úzká cesta, je tá Božia. Diálne sa ide do pekla, tá D1, to je jednoznačne v tom ponímaní ľahká, to je diabolská cesta. A keď ty chceš skutočne slúžiť Ježišovi, keď sa chceš venovať takýmto ľuďom, nebojú sa nazvať, keď sa chceš určitým spôsobom usilovať, vytrhnúť diablovi ľudí, ktorí zomierajú v alkoholickom opojení, mu sa to rozhodne nepáči. Preto častokrát sú to aj nejaké útoky, nejaký ten duchovný boj. A vlastne kvôli tomu človek potrebuje modlitby, ako som počul aj Maroš Kufa, má ľudí, ktorí doslovne adorujú najsvätejšiu sviatosť, ktorí spierajú takéto dielo. Pre mňa osobne, čo je takým najväčšou takou motiváciou, pomáha takýmto ľuďom vlastne deti týchto otcov, ktoré častokrát trpia kvôli alkoholu svojich rodičov. A našou úlohou je to, aby títo otcovia aspoň potom, aj keď sa môže nevrátia k svojim rodinám, aby aspoň nejakým hmotným spôsobom pomáhali. Častokrát im dávame nejaké materiálne veci, aby doniesli svojim deťom, aby aspoň takto trošku odčinili svoju alkoholickú kariéru. Môj drahý, častokrát si povieme, duchovný otec, mňa sa to netýka.
ja nie som alkoholik. My v rodine nemáme žiadneho alkoholika, ale tej duchovnej biedy je v dnešnej dobe strašne veľa. A ja vám chcem povedať, že ako je tu spomínané v tom dnešnom evanjeliu podľa Jána o plnej radosti. Viete, prečo človek dnešnej doby je smutný, vážny? Hlavne my skôr narodení si pamätáte, ľudia žili skromne, neboli oveľa viac radostnejší. Konaním dobrých skutkov Boh sa odmenuje radosťou. Prečo bol svätý František taký radosný? Už ste čítali, pozerali ste film o svätom Františku, lebo konal dobré skutky. Boh už tu na zemi, ja to hovorím dobrovincom, odmenuje za dobré skutky. To on špeciálne tak stvoril tú ľudskú psychiku, tak uspôsobil ten ľudský organizmus, aby nás to doslovne poháňalo konať dobro, lebo za to nebudeš mať v srdci pokoj. A skutočne, ako istý človek hovorí, hriech ma už dosť veľa potrestá. A vlastne konaním dobrých skutkov už tu odčiníš si vlastne nejaké to očistcové otrpenie a určitým spôsobom Boh sa ti odmenuje radosťou. Ako tá sestrička, to bolo, viete, neuveriteľné a sama hovorí, že mala pokušenie, že to nevydrží. Viete si predstaviť, ako tam asi žijú, ako sa strávujú ľudí dostolne, desiatky, stovky ľudí zomiera. Jednoducho, to je tá vlastne Božia odmena. Boh odmenuje svojich drahých, hlavne pokojom a radosťou. Preto keď možno, že cítiš v sebe prázdnotu, možno, že máš aj ťažký život, skús niečo konať pre Ježiša, nejaké dobré skutky, to nemusí byť zrovna staranie sa o alkoholika. Viete, sme pred ulicami, to je dary, to sú dary Ducha Svätého. A viete, čo je tiež dary Ducha Svätého? Služba. Konanie dobrých skutkov. To nie, že ja mám nejaký dar, ktorý sa budem chváliť. To je dar služby. Ježiš prišiel ako služobník, nie ako pán. Sám prišiel starať sa o ľudí utrápených v rôznej biede. Čiže keď chceš byť tým miláškom pánovi, sám musíš slúžiť. Sám musíš prejavovať skutky lásky. Amen.
Bratia a sestry, veľkonočná zväzť o Kristovom vykúpenie na obrovku nádejov Ježiš vystúpil na nebesia, ale stále zostáva s nami, preto s dôverou prednesme svoje prosby. Pane, daj cirkvi vytrvalosť a modlitbu. Ako u jeho tela dostaneme do nebeskej vlasti.
kam nás on predišil ako naša hlava a pôvodca našej spásy. Preto vykúpené ľudstvo po celom svete raduje sa s Kristovou vzkriesením, my anjeli so zástupmi svätých neprestajne spievajú na Tvoju slávu. Amen.
pred každým nepokojom, kým očakáme splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Thank you.
som. Vystiž nás, Bože, Otca našej spásy a uveri nás v nádej, že pôsobení tejto sviatosti oslavíš celé telo cirkvi, ako si oslavil hlavu Ježiša Krista, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Za Božiu pomoc a zdravie pre Alojza Smolára, príležitosť 70 rokov života. Piatok o 18. za zdravie Božiu pomoc pre Máriu Dákoríkovú, 60 rokov života. Sobota o 7. zomrela Renata Búšková a Bartolomej Ferenc. Budúca nedeľa je svetodušná nedeľa v Šturince, svetodušná o 8. za farníkov, 10. jubilujúca Mária 70 rokov života. Pobožnosť ruženca 13.30, druhá skupina ministrovanie, tretia skupina František Fentek, Tomáš Matejkov, Maroš Matejkov, Matej Tudoš, Juraj Bitoňa, Slavko Smola, František Ovsiak, Jakub Mezovský, Daniel Smolár, upratovanie kostola, piatá skupina Anna Bitoňáková, číslo domu 382, Olga Kostolníková, číslo domu 601, inžinierka Viera Knápová, číslo domu 551, Barbora Minár, to isté číslo, Maria Muchová, taktiež Marta Knápová, Iveta Muchová, 601, Justína Geisbacherová, číslo domu 551, Viera Knápová, tiež Viera Knápová, číslo domu 21, dnes je zbierka na mass media, počas svätej omše. Moji drahí, ešte raz vás chcem poprosiť, že vy ste ešte chvíľku zostali, neviem, že si náhlite ešte dorobiť obed, ale myslím, že si treba aj vážiť, myslím, že táto osoba vám je dôverne známa, tiež vám chce váš rodák povedať nejaké svedectvo a ešte dvaja s ním, myslím, že stojí tak za to si vypočuť, ako Boh koná v ich životu, ako ich chce uzdraviť. Samozrejme, Pán Boh zaplatí. Myslím, že pán faraón hovoril nejaký zbierka za akúkoľvek pomoc. Vám veľmi pekne ďakujeme. Keď pôjdete na Mariánsku na odpust, tak sa môžete zastaviť na malú exkurziu do nášho domu svätého Františka. Keď kľudne sa môžete prísť pozrieť, máme tam aj zvieratka, máme takú malú záhradu, snažíme sa to nejak utiahnuť. Nie je to jednoduché. Tak obrazne vám poviem, keď máte 200 ľudí, tak štát vám prispieje na 50, ostatné musíte buď vyrobiť potraviny, chodiť, jak sa hovorí, zaháňať niečo pre nich. Čiže je to dosť zložité, ale pán sa stará. Príjmite Božie požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.
Krista potešil celý svet, prosíme ťa, daj, aby sme na príhore rodičky Panny Márie dosiahli radosti večného života skrze Krista nášho Pána. Amen.